Proti každému, a kde? Jasné. Tu. Tu? Tak si dajme také ohraničenie, aké sme mali. Počítame do 5 a strieľa sa. Raz, 2, 3, 4, 5. Strieľa sa. Nemôžem. Toto nebolo veľmi fér. Kto si po mne strieľa? Dobre, vypínam DZ-ko. Šut. To som ja teba zabil? Hej. Či ako? Aha, sorry. A ja som dead. Kto si vliezol do budovy? To som videl. Jak ti to lítalo kolem uší. Empty Man ako povedal, najčastejšie hráva Match 1Z1, DayZ, sem tam Dotu. To ešte žije. Wow! Toto bolo čestné, ty kokso. Ľudia, to ešte žije. Toto kope, ty kokos, táto svinia. Zabil ma. Ja som dal už 3, ty vole? Takže sme na V1? Ty vole. Ja som zrušil 3 ľudí, ty kokos, a to som o jednom ani nevedel, že tu je. Toto tiež by som nemusel robiť. Teraz počujem sám seba od koho si. Ja som dal už 3. Ľudia. Ty si dal už 3. Ty kokos, dobre. To ešte žije ty a ja a to ešte. Asi už nikto. Tak niekde 4 sú už dole. Nie, 3 Raz, sú dole. 2, 3. Počkaj, 3 sú dole. Blood ešte žije, nie? Nie, Blood je mŕtvy, Blooda som dal ja. Dobre, čau deň. Čau. User disconnected from your channel. Čau. Aj Nemo, neboj se furt zvukový. Aj naběhni někam. Jolo! Kde sú ty šmiedi, kde je? OK. Máte pocit, že jsem ho viděl u té industriálky. Nebo na té věži, je? Né. Dal som ťa? Hej. Nice! Tomuto sa hovorí skills. Ešte kto si žije vlastne, či nie? Dobre, vypínam DZ-ko. Kto si žije, lebo niekto je tu ticho.